Dobre, my sme hovorili, že v tom ani vlastne v UFC nie sú veľké peniaze. No jasne, pre tých začiatočných fighterov vôbec, no sú smiešné peniaze veľmi. Ty už v tom kolotočení sa pohybuješ dlho, ako to vyzerá na Slovensku? Kde sa začína tá suma a kde sa vlastne končí? Kamaráde, to začína, že zadarmo a končí sa na 300 eur asi, podľa mňa, áno? Na Slovensku. Akože snáď neviem, Octagon možno, že je lepšie, neviem, jak tam sú výplaty, ale tu zatiaľ není liga, ktorá by normálne vyplatila. Je to tak, že jak všade, že závisí akože odmena určite, ale tu nečakajte, že kto má dať veľa peňazí, hlavne tu ľudia akože v prvom rade tu každý na všetko šetrí, to už len z toho dôvodu nebude nikto mať peniaze. On šetrí na príprave, on šetrí na akcii, on šetrí na tréningoch, každý na všetko šetrí, takže nikto nikdy nebude mať nič. Koľko bol tvoj najväčší zárobok? Môj najväčší zárobok za zápas? Počkaj. Neviem, asi 1000 eur. Bol si spokojný, ale musel, že... Akože, ja neviem, ja som zvyknutý, ja som z tej školy, že ja som zápasil za 50 eur, za 100 eur, za 300 eur. Keď bolo 300 eur, to už bolo dobré. A 1000 eur, keď mi dali, tak som si na šupu kúpil nový iPhone, skoro som sa pojebal z toho proste, že som toľko peniazí pokope nevidel. Keď si zoberieš prípravu, koľko vráža priemerný bojovník do prípravy? Veľa. Lebo ťažko povedať, že to není, že napríklad, že príprava teraz a že 300 eur alebo 1000 eur alebo niečo, že príprava, to ide tak komplexne, vieš, lebo máš dietu. V tej diete si dáš záležať, aby boli kvalitné suroviny, lebo či chceš, či nechceš, či sa hráš alebo nehráš na profíka, či niečo proste, keď žereš lepšie, podávaš lepší výkon, to je, vieš, normálna vec. Takisto, vieš, že potrebuješ nejaké tréningové veci, vieš, že teraz, neviem, suplementy, jedno s druhým, proste milión vecí, ktoré ti nahromadia ten budget, vieš, že a teraz vieš, ideš špeciálne, ideš k tomu trénerovi, teraz cesta tam, vieš, to sú všetko veci, ktoré k tomu povedal, že napríklad to není len tak, že ja zarobím niečo a treba, že príprava, tak v prvom rade, že ja znížim objem mojej roboty a vieš, že tréningov, čo dávam, aby som hlavne lepšie, vieš, regenerovala príprava, čiže ja aj menej zarábam, vieš, že chápeš, že to ide jedno s druhým, čiže ťažko povedať, ak sa pohybuje príprava, ale tak finančne vždy náročná, proste vždy. A z takého dôvodu, že finančne náročná proste, že ja to stále hovorím, ja to stále berem tak, že neviem, mám prípravu, tak dobre je, mám prípravu, tak si zaplatím tak tréning, že neberem to, že menej, ale akože keď to takto zhodnotíš, vieš, tak určite je to náročné, proste je to drahé, neviem koľko presne a kto, ale hovorím, zase závisí to od toho, kto je aký fighter. Ja si dám záležať, lebo to berem tak, že do toho zápasu mám ísť pripravený, to je niečo, kde sa mám ukázať, to je niečo, prečo trénujem a tak ďalej, tak samozrejme, že chcem tam byť vo forme, chcem mať v hlave minimálne to, že som pre tú prípravu investoval, vieš, že dosť, tak preto vrát ešte peniaze vlastne do toho, vieš, že kvalitná strava, kvalitný tréner, doplnky, ja neviem, kvalitné hento, tamto, kvalitné tréningové oblečenie, bim, vieš, že a zase akože nezdá sa, to sú také veci, čo si ľudia neuvedomujú, lebo zase akože do istej miery, že jasné, všetci sme akože fighteri a tak ďalej a málo peňazí a toto, ale do istej miery už s časom, jak to ide, ak trénuješ viacej, chceš aj viacej si ako keby oddychnúť, vieš, že ja sa, že už nikto nemám, že inak sa to bere, keď máš 20 rokov a nahonený si úplne lietaš kade tade, vieš, a jasné, dáš 1000 tréningov za deň, len aby si mal peniaze navyše, vieš, lebo to žereš. Zase na druhú stranu ďalej už si uvedomuješ presne toto, že aha, že keď lepšie zregenerujem, viem viacej energie investovať zajtra do tréningu, viacej zlepšiť a to teraz všímam, takže tak to je to také náročné. Máš nejaký sponzorov na takéto suplementy? Jasné, akože na doplnky výživy máme Body World, ja chodím do profi fyzioterapie, dávať si dokopy rameno, vlastne celé telo na masáže, proste je to fyzioterapeutická klinika, ktorá sa takto u nás stará. A autopožičovňa Renos, ktorá mi vlastne dala auto, takže to je bomba. A ináč okrem toho nič, že na ostatné veci si pozerám, akože ja som taký, že čo ja viem, že je to zlé, ale ja to nevnímam, jak začínam, že verím tomu, že keď budem dobrý, tak dojde za mnou ľudia a budú mi takto tlačiť všetci. Zmenili po Octagone jednotke sa niečo zmenilo v gyme? Chlapci hovorili, že... Určite sa zmenilo, ale nie nič ako keby, že naraz radikálne, nie je tak postupne, zase akože boli rôzne fázy, ten toto, ten tamto, potom ten trénuje tak, ten si uletel na tom, teraz my sme takto a celé sa to vlastne, všetko to bolo potrebné k tomu, že stále to speje k lepšiemu. Teraz sme dobrá partia, máme dobré tréningy, vieme si to rozdeliť, každý má s kým čo trénovať, takže zmenila. Ozývajú sa viacej sponzory? Ako je určite. Silo Palo mi hovoril nejaké veci, že veľa bolo nadšených aj firiem, že keď to nevedeli presne o čo ide. Akože toto som nekomunikoval ja, že s Palom, ale tak chvála Bohu, však len dobre. Hovoril som s Tomášom Dajakom, aj ty si spomínal, že on je o Fight Night spokojný vlastne. Minulé boli nejaké informácie, že napríklad toto
to bol, Carla Esparza musela predať motocykel, ktorý vyhral, lebo nemala na tréning UFC, takisto Michael McDonald hovorí, že musím ešte robiť na to, aby som si mohol dovoliť prípravu UFC. Ako ty to vidíš? Išiel by si radšej za lepším finančným nejakým ohodnotením, alebo do toho UFC, aj keby si vedel, z UFC proste to je, ja som malý chlapec, ja proste chcem ísť do UFC, nie je jedno peniaze, ja chcem ísť do UFC. Pretože mňa nezaujíma nič iné, okrem toho byť tam proste. Takže vlastne... Áno, lebo je to tak, ja to hovorím proste, chápeš? Conor McGregor 3 roky dozadu nikto nevedel kde je a dneska je biliardár, takže a Carla Esparza musí predať motocykel. No tak ona musí predať motocykel a McGregor nemusí. Prečo? Lebo Carla Esparza neviem kto je a McGregor je šampión v dvoch váhach. Vieš, takže chápeš, že to je vždycky nadáva a pičuje, že sa to nedá a niečo ten, kto proste to tak vidí. Ja to tak nevidím proste, chápeš, že je to jedno, ja viem, že ja si dám teraz zápas a budem mať toľko peniazí, že nebudem musieť pomaly do konca života robiť, lebo viem, že som osoba, viem sa predať, viem, že robím úprimne a s láskou nejakú vec a viem, že ju proste sa snažím robiť naplno a dobre a očividne to ľudí baví a preto, to je moje zmýšľanie, že proste ja ponúknem kvalitu a dostanem ohodnotené, že kým človek bude mrnčať a že sa to nedá a toto, tak ja by som ani nič nedal, načo, že dobre, keď sa nedá, tak nič nedostaneš, predaj motorku a ísť trénovať. Chápeš? Dáme trošku bulvárik, Ivan Buchinger, už asi dávno mal byť v UFC po tých výkonoch, čo mal, ale jemu viem jedna global dobre. Vidíš to tak ako paralelu, že Ivan trochu tiež ak zanevral na to UFC, že je mu to dobré a OK, aj keď naposledy prehral s Conorom, teraz áno, mal prehru, ale bola typek nenavážil, kto vie, čo tam bolo, bude odveta. Akože takto, že neviem, je to každého vec, on sa tam asi nevidel, alebo že tam dobre zarábal, mu bolo dobre, tak že akože ťažko povedať, možno, že by došiel do UFCčka a že by to psychicky možno aj nevadlo, že by došiel, aby ho úplne zasekali. Možno by došiel a vyhral by, že ťažko povedať, neviem, akože. A ani som hlavne dlho som netrénoval, neviem, aké majú tréningy v tom Nemecku, že dlho som ho tu nevidel, takže ťažko povedať, že naposledy prehral. No a akože ak chce tento zápas vyhrať, tak do toho ďalšieho má čo robiť v prípravi, v postoji dosť veľa. Nie, postoji bol celkom to. A pri len v tom Rusku ide o to, že tam sú nejaké hlasy, že tam sa verujú nejaké suplementy, nejaké doplnky, nejakého razenia. Ili ja niečo naznačoval, že s tými Rusmi je to takto. Je, ale ak všade v zahraničí, chápeš, že vieš, aj tak je to vždy tak, keď si dojdeš svoje jedlo, svoje všetko, ty si sám postaráš ako správny profesionál o seba, tak ťa nemá čo hroziť, nedojebu ťa tam, nedojebu ťa tam. No, ale áno, že jasne, že áno, doping určite, akože hlavne však, ja neviem, teraz boli Rusi na Olympiáde niekde a bol ten škandál, že mali štátom riadený doping, takže ja neviem, myslím si, že jasné, že zatiaľ som nepočul, že by mal DAček nejakú kontrolu zápasovú. Áno, alebo niečo, takže očividne sa to tam asi nejak nerieši, neviem. Ono, tie dopingové kontroly sú často drahšie ako tá výplata. Áno, jasné, preto sa to aj vo veľkom, že hej, ona tá kontrola býva veľmi drahá často, takže ona